Rakúski policajti zadržali vo Viedni 21-ročného muža tureckého pôvodu, ktorý sa v štvrti Favoriten pokúšal zraziť autom chodcov a podľa svedkov pritom spoza volantu kričal Allah Akbar. K zraneniam nedošlo, no najmenej jeden chodec sa len uskočením vyhol kolízi s automobilom. Prípad vyšetruje Viedenský krajinský úrad na ochranu ústavy, pretože nemožno vylúčiť politický alebo náboženský motív. Nedeľňajšie referendum v Maďarsku o záväzných kvótach Európskej únie na prerozdeľovanie utečencov označil minister riadiaci úrad tamojšej vlády János Lázár za národnú a nie stranickú záležitosť, čo voliči podľa jeho názoru aj presne chápu. Z výsledkov prieskumu verejnej mienky Inštitútu Median zverejnených tento týždeň vyplýva, že 8 z 10 Maďarov by v nadchádzajúcom referende povinné migračné kvóty Európskej únie odmietlo. Platnosť nedeľňajšieho referenda o kvótach v Maďarsku má význam skôr z emocionálneho hľadiska. Vyhlásil to maďarský premiér Viktor Orbán, podľa ktorého všetci tí, ktorí sa do hlasovania nezapoja, ponechajú rozhodnutie na zvyšok. Dodal tiež, že riešenie migračnej krízy nemôže spočívať v importe problémov do Európskej únie, ale v zaslaní pomoci. Irácky premiér Hajdar Abadi vyzval na stretnutí v Bagdade prezidenta irackého Kurdistanu Masúda Barzániho, aby nezneužíval boj proti extrémistom z tzv. Islamského štátu na rozširovanie kurdského územia. Obaja lídri na rokovaní tiež hovorili o prípravách na rozsiahlu ofenzívu zameranú na oslobodenie mesta Mosul z rúk džihadistov, nakoľko sa predpokladá, že útoku na toto mesto sa zúčastnia aj kurdské polovojenské oddiely Pešmarga. Nemecká kancelárka Angela Merkelová a ruský prezident Vladimír Putin sa počas spoločného telefonického rozhovoru o vývoji v Sýrii zhodli na potrebe pokračovať v medzinárodnom úsilí o dosiahnutie mieru v tejto krajine. Šéf Kremľa v tejto súvislosti zdôraznil, že Spojené štáty ako partner Ruska v mierovom úsilí musia splniť svoj záväzok a zabezpečiť oddelenie umiernených protivládnych skupín od teroristov. Slovensko ratifikovalo Parísku dohodu o klíme, ktorá má spomaliť oteplovanie planéty a zmeniť jeho dôsledky. Ratifikačný proces završil svojím podpisom prezident Andrej Kiska. Vyplýva to z oznámenia prezidentskej kancelárie. Základným cieľom dohody, ktorá bola koncom minulého roka dohodnutá v Paríži, je udržať vzostup globálnej priemernej teploty oproti industrializáciou pod 2 stupňami Celzia a čo najviac sa približiť hodnote 1,5 stupňa. Začiatkom septembra dohodu prijali Spojené štáty a Čína, ktoré sú najväčšími producentmi oxidu uhličitého na svete a ktoré sú spoločne zodpovedné za takmer 40% svetových emisí tohto skleníkového plynu. Pred nimi zmluvu prijalo už viac ako 20 krajín. Hanba vlády a všetkých koaličných partnerov. Tak označil nezaradený poslanec Miroslav Beblavý to, že novým predsedom úradu pre normalizáciu, meteorológiu a skúšobníctvo Slovenskej republiky bude od 1. októbra 2016 bývalý minister hospodárstva Pavol Pavlis. Vymenovala ho vláda na svojom rokovaní, ktorá zároveň z tohto postu odvolala Jozefa Mihoka. Rozhodnutie podľa Žitňanskej prijala vláda konsenzom. Ona sama sa k nominácii nemala potrebu vyjadrovať potom, ako si otázku vydiskutovali v materskej strane. Premiér teda dosadzuje svojich ľudí do úradu. Viacerí policajti z NAKA podali trestné oznámenie na špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, informuje o tom denník N. Kováčik mal podľa policajtov spáchať trestný čin tým, že v roku 2014 odklepol odmietnutie vyšetrovať kauzu Bašternák. Podanie je v súčasnosti v štádiu preverovania, povedala pre denník N hovorkyňa generálnej prokuratúry. Poslanec Daniel Lipšic chcel vedieť, prečo Kováčik pred 2 rokmi odobril rozhodnutie vyšetrovateľky o odmietnutí trestného stíhania v daňovej kauze Bašternák, ktoré bolo podľa Lipšica absurdné. Na margo skutočnosti, že uznesenie vyšetrovateľky odobril, Kováčik povedal, že sa nič nezametalo. Turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan v telefonickom rozhovore informoval nemeckú kancelárku Angelu Merkelovú o tureckej pozemnej operácii na severe Sýrie, ktorá mala podporiť sýrske opozičné sily v boji proti teroristickej organizácii Islamský štát. Obaja lídri počas rozhovoru tiež vyjadrili názor, že Rusko nesie osobitnú zodpovednosť za upokojenie násilia a tým aj za to, aby politický proces dostal ešte vôbec nejakú šancu. Ruské ministerstvo zahraničných vecí opätovne varovalo Spojené štáty pred avizovaným prerušením spolupráce s Moskvou pri riešení konfliktu v Sýrii. Hovorkyňa ministerstva Mária Zacharová sa prostredníctvom sociálnej siete Facebook vyjadrila, že takýto krok by bol najlepším darčekom pre teroristov a znamenal by, že Bielý dom si vzal týchto militantov pod svoje krídla.
Americký prezident Barack Obama a nemecká kancelárka Angela Merkelová počas vzájomného telefonického rozhovoru dôrazne odsúdili a za barbarské označili nálety Ruska a sýrskeho režimu vo východnej časti mesta Aleppo. Obaja predstavitelia sa v tejto súvislosti zhodli aj na tom, že sýrsky režim nesie osobitnú zodpovednosť za ukončenie bojov a tiež poskytnutie prístupu do obliehaných a ťažko dostupných sýrskych oblastí. Pestovatelia zemiakov, slnečnice či kukurice môžu byť spokojní. Štatistický úrad teraz potvrdil, čo si zbožne želali. Najnovší štatistický odhad tohto ročnej úrody nasvedčuje, že výsledok je výborný. Čo to znamená ale pre spotrebiteľov? Hlavných poľnohospodárskych plodín bude dostatok a to sa môže premietnúť do cien v našich obchodoch. Zatiaľ nie je jasné ako veľmi, ale dá sa predpokladať, že niektoré výrobky zlacnejú. Počasie výdatné na zrážky dopomohlo k vynikajúcej úrode zemiakov, kukurice a slnečnice. Zemiakov môže byť viac, takmer o 40%. Kukurici na zrno dokonca o 50%. Kým vlani v regióne Komárna či Nových Zámkov dopestovali 4 tóny kukurice na 1 hektár, teraz to môže byť aj 9 tón. Zdravotnú poisťovňu možno zmeniť len raz ročne. Zmena platí od januára nasledujúceho roka. Ak chce teda poistenec zmeniť poisťovňu od 1. januára 2017, prihlášku musí poslať do 30. septembra 2016. Prihlášku možno podať len do jednej zdravotnej poisťovne. Poistenci sa môžu rozhodnúť medzi troma zdravotnými poisťovňami: štátnou všeobecnou zdravotnou poisťovňou a súkromnými poisťovňami Dôvera a Unión zdravotná poisťovňa. Poistenci, ktorí plánujú zmenu zdravotnej poisťovne, by si mali u svojho ošetrujúceho lekára, ale aj u odborného lekára a špecialistu overiť, či má uzatvorenú zmluvu s príslušnou zdravotnou poisťovňou. Podpredsednička vlády a ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská nemá jednoznačný názor na kandidatúru Radoslava Procházku na post dodatočného sudcu Všeobecného súdu Európskej únie, ktorú schválila vláda. V tejto otázke sa cíti byť rozpoltená. Uviedla to po zasadnutí vlády. Ministerka v hlasovaní na vláde podporila kandidatúru bývalého predsedu strany Sieť. Vysvetlila to tým, že rešpektovala názor súdnej rady, ktorá Procházku zvolila. Jasnú odpoveď na jeho vhodnosť dá zahraničie, zdôraznila. Procházku od kariéry v Luxembursku delí ešte vypočutie pred poradným výborom súdneho dvora. Žitňanská dúfa, že odpoveď bude, že Slovensko neprekročilo hranice pri tejto voľbe. Filipínsky prezident Rodrigo Duterte adresoval užívateľom drog a drogovým dílerom najnovšiu hrozbu, v ktorej prirovnal svoju protidrogovú kampaň k tomu, ako Hitler svojho času vyvraždil 3 milióny Židov. Vo svojom vyhlásení po návšteve Vietnamu, kde sa o svojej vojne proti drogám zhováral s tamojšími lídrami, uviedol, že by rád pozabíjal 3 milióny narkomanov. Poslanci katalánskeho parlamentu vyslovili dôveru predsedovi tamojšej regionálnej vlády Carlesovi Puigdemontovi, ktorý po tom, čo regionálny parlament neschválil návrh rozpočtu jeho vlády, inicioval hlasovanie o dôvere. Puigdemont okrem iného tento týždeň avizoval, že by na september budúceho roka chcel vypísať referendum o nezávislosti Katalánska, ktoré by sa uskutočnilo aj v prípade, že by ho španielska vláda neschválila. Ruský šéf diplomacie Sergej Lavrov upozornil počas telefonického rozhovoru svojho amerického partnera Johna Kerryho na skutočnosť, že viacero protivládnych zoskupení v Sýrii, ktoré Washington označuje ako umiernené, odmietlo spĺňať americko-ruský dohovor z 9. septembra o prímerí. Namiesto toho podľa jeho názoru splývajú s teroristickou organizáciou Front al-Nusra, ktorej poľní velitelia v masmédiách verejne priznali, že dostávajú zvonku pomoc vrátane amerických zbraní. Bývalý generálny tajomník Severoatlantickej aliancie a terajší poradca ukrajinského prezidenta Anders Fogh Rasmussen pre spravodajský portál Sputnik vyhlásil, že je za strategické partnerstvo Západu a Ruska. V tejto súvislosti dodal, že je pripravený stretnúť sa s ruskými oficiálnymi predstaviteľmi a prerokovať celý rad aktuálnych problémov vrátane otázky Krymu a situácie na východe Ukrajiny. Český prezident Miloš Zeman označil tzv. Islamský štát za anticivilizáciu a prirovnal ho ku kanibalom, s ktorými nemožno viesť dialóg. Na konferencii Dialóg civilizácií na gréckom ostrove Rodos tiež povedal, že Daesh je niečo ako sociálna rakovina, ktorá sa naďalej šíri mimo Irak a Sýriu a chce zničiť existujúcu civilizáciu.